Vážení diváci, sme radi, že sledujete televíziu Hronka. Začína sa prvé tohtoročné vysielanie relácie Na slovíčko. Ja som veľmi rada, že dnes sa porozprávame v našom štúdiu s fotografom z Banskej Bystrice, s Matejom Kapustom. Vítaj. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja na teba prezradím, možno, že ani nebude toľko veľmi treba, pretože mnohí Banskobystričania poznajú tvoje fotografie, poznajú to, že vlastne si fotografom na voľnom kolese, ako ty sám hovoríš, alebo fotografom na vozíčku, pretože ťa veľakrát, častokrát po meste vydať, ako teda sa presúvaš a s veľkým fotoaparátom, ktorý teda je aj dnes tu spolu s tebou. Uvidíme samozrejme nejaké fotky. Ja prezradím teda iba toľko, že máš za sebou spoluprácu s hasičmi, s ktorými ste nafotili kalendár a venoval si sa kedysi v minulosti dokonca aj latinskoamerickým tancom na vozíčku, takže budeme sa rozprávať aj o tom. Ale na úvod nám teda povedz, čo všetko fotografuješ. Tak môjim hlavným zaujímom sú skôr hasiči, keďže je to vlastne akoby zaľúba z detstva, ešte keď som nefotil, ako keby zaľúba, no tak také silné slovo by som povedal. Ale tak hlavne hasiči a mesto, Banská Bystrica a iné mesta občas a tak, no, reportážne fotografie. Čo sa vlastne týka aj tých hasičov, že reportážne fotky. To znamená z nejakých zásahov hasičov? No, keď sa občas nejaká udalosť pritrafí, tak aj zásah občas. Bol si pri nejakom takomto zásahu aj naživo? Áno, bol som asi 6-krát. Aj čo boli také väčšie zásahy v Bystrici, ako Smrečina a spol, tak vlastne... Si bol pri tom. Áno. Ako dlho sa venuješ fotografovaniu? Viete čo, no zhruba 4 roky, alebo 5 rokov, teraz už neviem presne, ale tak 5 rokov tak amatérsky vlastne. A ako ti to nejak napadlo, ako si s tým začal? Tak kúpil som si najskôr taký kompaktný fotoaparát do vrecka. S tým som vydržal možno pol roka. Potom som nejako starku zlanáril, že by mi kúpila tú zrkadlovku ešte, čo som mal predtým, takú tú amatérskú úplne prvú. No a potom už to nejak šlo samo, neviem. Ma to proste chytilo. Dodnes ma to drží. Dúfam, že ešte bude. Boli nejakí ľudia, ktorí možno ťa inšpirovali alebo ktorí ti pomohli, čo sa týka toho fotenia? Predsa len nie je to také jednoduché začať ako keby profesionálne, alebo teda poloprofesionálne fotiť. Pomohol ti niekto? Inšpiroval ťa niekto? Tak, no ako tá stárka určite, čo vlastne tú zrkadlovku mi zaobstarala vtedy. No a tak určite niekto sa nájde teraz, ale nechcem byť za hlúpeho, keď si niekoho spomeniem, vieš, tak radšej. Hej, aby sme potom na niekoho nezabudli. Na niekoho nezabudli. No. Tie tvoje fotografie, aj mesta Banská Bystrica, ktoré teda už jednak možno ľudia poznajú, nejaké uvidíme, sú iné, ako možno by sme čakali. Nie sú to také obyčajné fotky. Ako pracuješ? Odfotíš, potom ešte s tým spracuješ v počítači. Ako to vyzerá? No, samozrejme je aj postprodukcia, čo je vlastne tá najdlhšia robota pri tom. Ale tak ako by som to povedal, no tak nafotím to samozrejme, tak klasika, potom to upravím. Ale nie je pravidlo, že každá fotka je upravená, aj keď sa tak vyzerá. Respektíve, že nie je až tak úplne natiahnutá. Ako mne sa páčia tie farebné fotky, často ich používam, ale tak nie je to vždy pravidlom. Čiže nie je vždy, keď ideš niečo fotiť, už vieš, ako to dopadne tá fotografia? Tak samozrejme nie, že ja to mám zhruba tak štatisticky, že každá štvrtá fotka mi vyjde, alebo každá piata, takže urobím 200 fotiek a mám 40 fotiek, takže... No tak to je celkom ešte dobrá bilancia. To, relatívne áno. Nemôžu povedať každý fotograf. Ja som si všimla, že častokrát fotíš športovcov, športy. Prečo? Tak to je tiež v podstate v rámci toho mojej záľuby reportáž. Čiže v podstate to je akoby to... Reportáž. Ruka v ruke to ide. Spravodajská fotografia. Áno, máš veľa takých fotografií z rôznych akcií, ktoré sa vlastne konali v Banskej Bystrici. Ako sa ti pohybuje po našom meste, a nielen po našom meste, lebo ty máš veľa fotiek aj z iných miest. Akým spôsobom, ako vnímaš to, že naozaj ty to máš ťažšie, ako keby teraz som sa rozhodla fotiť ja napríklad. A jednak možno pri tých fotkách s hasičmi. Ako to zvládaš, že teda nemôžeš sa tam dostať po svojich? Dá sa vôbec v našom meste, alebo teda nielen v našom meste, vôbec na Slovensku, pohybovať tebe tak, aby si to mal pohodlné? No ako ja hovorím, že kto chce, nájde spôsob, a kto nechce, nájde dôvod. Ale tak ako vždy sa nájde, alebo respektíve väčšinou si nájdem spôsob, ako sa dostať, povedzme, do mesta. Alebo, no do mesta je to ešte, akože myslím, že
celkom v poriadku, čo sa týka aj bezbariérovosti chodníkov a takých vecí ako okrajovo, že to povedzme, že nie až také jednoduché, ale zvládam aj rôzne grify na vozíku, čiže aj keď je povedzme 10 cm hrubý chodník, tak si ho proste preskočím a dostanem sa naň. No a čo sa týka, keď chodím napríklad mimo mesto, povedzme do Trenčína za hasičmi a podobne, tak chodím autobusom, tam je väčšinou... Medzimestskou linkou, klasickou. Medzi mestom, áno. A normálne mi pomôže autobusár väčšinou, že ma naloží a ja si to väčšinou robím tak, že si kúpim miestenku dopredu, aby som to mal viac menej isté, že ma zoberie. Lebo v podstate to asi... Bo by museli aj tak vrátiť peniaze, takže mám to také... Aby oni o tom vedeli možno vlastne, no, že... No, oni o tom nemajú ako vedieť v princípe, lebo tam nie je možnosť ZTP, keď sa akože zadáva cez internet. Takže v podstate si musím kúpiť ako klasický cestovný lístok, no ale aspoň mám tu aspoň polovičnú pravdepodobnosť, že sa tam zoberiem. Čiže dá sa to zvládnuť. Dá sa to, jasné. Zatiaľ, čo som, hlavne do Trenčína, čo chodím, tak sa mi ešte ani raz nestalo, že by ma nezobral šofér. Vlastne oni ma už poznajú, sú nejaké štyria sa tam striedajú, čo som si všimol, tak poznajú tak. Ma, tak ma pomôžu, mi podajú ruku a podobne, takže úplne v pohode. Vždy ti pomôžu. To je super. A čo vnímaš možno ako také najťažšie, čo sa týka toho, fyzicky? Toho obmedzenia? Netuším, ja to nejako neriešim, väčšinou to nejako... Zvláda všetko. No, jasne, prejdem cez to. S jednou súkromnou televíziou si sa ty dostal dokonca aj do New Yorku, kde si takisto fotil, kde si sa stretol s hasičmi. Aké to bolo? Tak celkom zaujímavé, tam som mal problém, v podstate zdravotný, taký, že ma akože dlhý bol tlet, no. Teda niečo o tom sa dá nejako hovoriť, ale principiálne, že dlho mi tam už bolo sedieť takto v letadle, tak ma aj bolel chrbát. To je jedna z mála situácií, kedy mi to nejako prekáža. No a ten samotný výlet bol celkom fajn, ako... Čo si tam všetko zažil? No boli sme u tých hasičov, čo boli údajne ako prvý pod... teda v tých dvojičkách a tak v podstate, že oni boli hneď blízko boli tých dvojčiek. No. A ste sa mohli pofotiť, alebo čo si všetko fotil v tom New Yorku? No ja som fotil všetko okolo. To, aj to vtedy bolo také, že ja som... Vlastne ani dnes, keď tak rozmýšľam nad tým, že fotím väčšinou... Často fotím ako proste veci, ktoré keď pozriem potom počítač, že na čo mi to bude, no tak to potom mážem zbytočne, tak akože fotil som všetko, čo prišlo v podstate. Tam mám odtiaľ mám asi 2000 fotiek. Čiže asi keď hovoríš, že každá štvrtá, tak no, aj tak ich máš dosť. Nejakých 400 fotiek je použiteľných. Ja som spomínala v úvode, že ty si sa kedysi venoval latinsko-americkým tancom na vozičku, čo je akože pre mňa nepredstaviteľné, aj teda bez vozička, musím sa priznať. Kedy to bolo, čo všetko si dosiahol, lebo viem, že tam boli nejaké úspechy tanečné? No, tak teraz neviem odkiaľ začať. V každom prípade, dostal som sa k tomu tak, že vlastne som... Boli sme na výlete, akože na víkende, tak ešte ako malý chlapec, možno nejaký 12 rokov som mal. A boli tam títo práve klub, ktorý už sa venoval tú tancovú na vozíku. No oni sme sa nejako zoznámili, dali sme sa dokopy s nimi a potom sme to nejakých 5-6 rokov ťahali a tancovali. No, a mal si nejakú svoju partnerku? Teda áno, ona je zdravú, jasné, veľmi pekná. Ktorú pozdravujem. Bola z Banskej Bystrice? Nie, ale z Bratislavy, ale tak... Veď, tak... A... Čo sme dosiahli, tak... Boli sme v Poľsku na medzinárodnej súťaži. Tuším, tretí. Tak to sa akože ešte... To je super. A rozmýšľal si, že by si sa možno niekedy k tomu vrátil? Či... Už nie, to, nie. Už mi ma to nejako asi... Neťahol ma to už k tomu. Bolo to také obdobie nejaké, Ono je to aj finančne relatívne náročné, tak už by som sa asi, keby som mal peniaze na to, tak by som asi venoval do techniky fotografickej, buď nejaký objektív ťažší, alebo... Tak vidím, že to je pre teba veľmi veľká vášeň. Tak nám prezrať, že čo teraz fotíš, na čom teraz pracuješ? Momentálne konkrétne na ničom, vlastne niečo nové teraz nemám. Skôr, čo bolo v minulosti, teda respektíve ešte prednedávnom sme v Martine, v Banovciach a ešte v iných mestách fotili hasičský kalendár z vlastne slečny. Sme fotili aj pánov. A bolo to vlastne pre jedného hasiča, ktorého jeden akože podgúražený pán ho proste zmlátil v krčme, tak proste ho dostal tak, že proste že sa nevie hýbať a tak sme mu nafotili kalendár s tým, že mu to pomôže tie peniaze a
ešte sa vlastne predával, takže ak by niekto chcel, tak ešte je to možnosť na stránke. Sa to dá objednať, no a sme tu vlastne nafotili a myslím, že aj fotky nejaké sa budú z toho strihať. Je to kalendár na tento rok? Je to kalendár, áno, aktuálny. Aktuálne na rok 2014. Áno. Uh-huh. To pomerne dokonca sa kalendár dostal aj do Mexika a do Španielska. Uh-huh. Teda to sa mi stýči. Nie, do Španielska a do Ameriky, tak. Čiže úspešný kalendár. Áno. Veľmi pekný, zaujímavý projekt, respektíve myšlienka, že pomôcť tak niekomu. Máš za sebou aj nejaké fotografické výstavy? Budú môcť ľudia vidieť tvoje fotky aj inde, ako teda na sociálnej sieti? Momentálne v tom kalendári pre Daniela sa to volá, ak by som to mal teda uviesť na prvú mieru. Kalendár pre Daniela sa volá ten projekt. A okrem toho zatiaľ nepripravujem žiadnu výstavu. Ale možno v budúcnosti. Ale v budúcnosti nikto nevie zatiaľ. Nikto nevie. Čiže budeš ďalej fotiť. Samozrejme. To všetko, čo je okolo nás, to, čo ťa inšpiruje a snáď teda fotky uvidíme aj na výstave. Každopádne my sme ukázali nejaké tvoje fotografie. Ja ti držím palce, aby sa ti stále tak darilo, aby si bol stále tak nadšený a stále teda pre to fotografovanie, aby si mal takú tú veľkú vášeň a pevne verím, že sa ešte stretneme aj v našom štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Aj ďakujem pekne. Našim dnešným hosťom bol fotograf z Banskej Bystrice, fotograf na voľnom kolese Matej Kapusta. Ja som rada, že ste nasledovali. Dovidenia.